V dnešnom kurz Excel type číslo 83 sa zamerieme na to, ako zmeniť alebo nastaviť meno používateľa, pretože v podstate každý alebo akýkoľvek zošit alebo dokument či prezentácia a podobne je podpísaná autorom a potom je vlastne aj označená používateľom, ktorý urobil zmeny. Ale ten autor je v podstate vždy tam a túto možnosť nájdeme cez súbor. Čiže opäť akékoľvek nastavenia, tak aj tu sú alebo sa nachádzajú v súbore, súbor a možnosti, takže dole na spodu. No a v tomto okne Excel možností máme ponuku všeobecné, ktorá je prvá a teda tu nájdeme meno používateľa, čiže ja to môžem kedykoľvek teda prepísať. Môžem tam nastaviť aj tú možnosť, že vždy používať tieto hodnoty bez ohľadu na prihlásenie do balíka Office, lebo toto je niečo, čo fungovalo v podstate dlhé roky, kým Microsoft nepožadoval prihlásenie a tým vlastne autorizáciu toho, že ste majiteľom toho balíka, respektíve, že máte pod tým účtom Microsoft Office alebo Microsoft 365 po novom zaplatený. Takže zvolil by som túto možnosť, alebo teda automaticky je to vlastne aj tou inštaláciou a prihlásením, čiže keď prejdeme do súbor a zvolíme vlastne konto, tak v konte máme v tejto ľavej vrchnej časti informácie o používateľovi, takže je to vlastne automaticky podpisované týmto. No a keby sme zobrali akýkoľvek zošit, ktorý máme otvorený, tak informáciu o autorovi nájdeme v karte alebo v možnosti informácie, takže v pravej časti je teda autor a je tam aj naposledy upravil, takže toto je možné vidieť, prípadne je to možné aj teda zobraziť všetky vlastnosti, čiže viac informácií, viac metainformácií, ktoré sa dajú dokonca aj upravovať, takže táto ponuka tu je. No a to je z mojej strany teda všetko. Teším sa teda s vami na ďalší tip a želám pekný deň.